Práve v tejto chvíli prebieha veľmi významná udalosť obci Pribilina, odovzdávanie nového zrekonštruovaného námestia občanom. Na známo sa dáva, že sa dnes námestie otvára. Chcem vás všetkých privítať tu na námestí našej obce pri príležitosti jeho slavnostného otvorenia. Vy starší určite si pamätáte, že po oboch stranách nášho dedinského podvočíka boli drobné stavby, cipárničky, humna, hospodárske budovy, ktoré postupom času sa zbúrali a utvorili priestor pre námestie. Nebolo to jednoduché, určite náš život je iný ako tých našich predkov. A dnes, keď sa pozriete, naše obce, naše mesta dostávajú nový tvar a myslím si, že máme byť na čo hrdí. Chcel by som sa veľmi srdečne a úprimne poďakovať všetkým vlastníkom týchto pozemkov, ktorí tieto pozemky obci darovali. A čo viac, z 95% ich darovala bezúplatne. Za to im patrí srdečne moje úprimné poďakovanie. Pán starosta, mohli by ste nám v stručnosti povedať pár slov, ako vznikalo toto nové námestie a aké máte pocity pri jeho otváraní? Ak mám byť úprimný, tak vznikalo dosť ťažko. Začiatok realizácie bol hektický, ale o to si myslím, že ten záver bol krajší, keď človek vidí spokojnosť občanov s tým dielom, ktoré sa podarilo postaviť. Pri príležitosti otvorenia nového námestia uzavrela obec Pribilina partnerskú zmluvu s Moravskou obcou Ropice o vzájomnej spolupráci. Já bych vám chtěla k tomu novému náměstí pogratulovat a říct, že máte dvě velmi významné devizy. Velmi schopného pana starostu a tou druhou devizou je ten krásný čistý vzduch a neposkvrněná příroda, která je pro vás skutečně tou nejcennější devizou a važte si ji. Revoluční události v roku 1848-1849 se dotkly i našej obce Pribilina. Práve v tomto období sa ukázali rýce charaktery našich občanov. Keď je voda sama, je to kvapka rosy, aby mohla odísť do slnečku rosy. Dúfame, že toto nové námestie bude slúžiť k spokojnosti nielen Pribilincom, ale aj všetkým návštevníkom, ktorí prechádzajú cez túto krásnu potatranskú obec. Pre televíziu Liptovský Hrádok, Viera Králiková.